Lenovo začalo svoju tlačovku s výraznením úspechu. Je to najrýchlejšie rastúca značka v oblasti IT. Aktuálne je aj tretím najväčším dodávateľom tabletov a aktuálne spustilo predaj smartfónov už aj na Slovensku. Toto je jedno z hlavných predstavení na tlačovke Lenovo. Je to smartphone Vibe X2. Je to smartphone, ktorý je budúcou vlajkovou loďou a je to zariadenie, ktoré je, možno, že si to môžete všimnúť, z troch vrstiev zložené. Procesor je od spoločnosti MediaTek. Je to už vylepšená verzia, 8-jadrový procesor. Veľkosť displeja je 5 palcov. Lenovo má aj svoje vlastné aplikácie, ktoré dalo na Android 4.4 v tomto prípade, ale zaujímavá je extra batéria, ktorá potom rozširuje, zdvojnásobuje výdrž na batériu. Takýmto spôsobom sa prepoja tieto porty a vzniká zariadenie, ktoré je samozrejme hrubšie, už to nie je nejaká tenučká vec, ktorú si dám do náprstného vrecka na košeli, ale je to zariadenie, s ktorým môžem naozaj dlhodobo pracovať. Môžem si ho zobrať na pracovný výlet, kde nie je možné nabíjať telefón. Okrem toho máme viaceré farebné vyhotovenia. Tu je Vibe X v červenej verzii. Existuje dokovacia stanica, ktorá okrem batérie obsahuje aj JBL reproduktor, takže potom môže človek vlastne prehrávať filmy s dostatočne kvalitným zvukom. Kapacita pôvodnej batérie je 2300 mAh, tá doplnková batéria má rovnakú kapacitu 2300 mAh. Predná kamera má rozlíšenie 5 megapixelov a je optimalizovaná pre realizáciu selfie. Kapacita RAM je 2 GB, kapacita vnútornej pamäte je 32 GB. Vibe X2 predstavená na tlačovke spoločnosti Lenovo v Berlíne na IFE. Thinnest and lightest portable all-in-one. The new Horizon 2S. Toto je nový all-in-one počítač od spoločnosti Lenovo. Označenie je Horizon alebo Horizon 2E. Vyhotovenie je také, že je to naozaj počítač do domácnosti na prehrávanie filmov, prácu s počítačom a podobne. V tomto prípade je súčasťou aj takáto opierka, ktorá sa dá zložiť. A máme vyhotovenia aj s vlastnou dokovacou stanicou. Operačný systém je Windows 8.1. Prepojovacie porty sú v spodnej časti. To znamená, že hneď po pripojení na dokovaciu stanicu je možné ju využiť na prepojenie portov. Tu už vidíme rozhranie Aura, to znamená, že tento počítač je možné použiť napríklad na hranie stolových hier. Máme aj taký vozík stolový, pomocou ktorého je možné využiť tento počítač na rodinné hry. No a takýmto spôsobom, keď sa zíde rodina doma, tak je možné veľmi jednoducho sa zabaviť s obrázkami. Môžem samozrejme upravovať fotografie, videá a podobne, alebo ísť na prehrávanie hier. Ale je to založené na operačnom systéme Microsoft Windows 8.1. Podstatné je, že to môžem dať do tej dokovacej stanice a keď to dám na správne miesto, tak sa to hneď pripojí s mojimi zariadeniami, ktoré mám, to znamená s myšou a s klávesnicou. Sú k tomu aj takéto zariadenia, ktoré umožňujú potom hrať niektoré hry. Toto je konkrétne na hokej, myslím, ako to vidíme v tej hornej časti. To znamená, že sa môžem takto zahrať. Je k tomu aj kocka s USB pripojením, takže Lenovo Horizon 2S, ktorý je charakteristický hlavne tým, že je to také super tenké vyhotovenie. Podstatná časť tlačovky bola venovaná aj najnovšiemu zariadeniu s označením Helix, ktorý využíva operačný systém Windows 8.1. Helix dokáže pracovať až v 5 režimoch. Tradičný laptop, potom režim prezentácie, režim stan, tablet a konečne desktop, ktorý sa používa spolu s dokovacou stanicou. Tu vidíte, ako jednoducho sa tabletová časť pripája k základnej časti a všimnite si aj pero, ktoré sa dá využiť na presné kreslenie. Veľmi jednoducho sa Helix mení z režimu laptop na tablet len otočením displeja. A tu už vidíte dva prezentačné režimy, pričom stále je možnosť tabletovú časť kedykoľvek vytiahnuť zo základne s klávesnicou. Okay. And the last one is called the desktop mode. It will be
Pero sa dá pripevniť k základnej časti, ak ho stratíte, dá sa kúpiť nové. Tu už vidíte spomínanú dokovaciu stanicu, ktorá umožní využiť Helix pri spojení s veľkým monitorom, myšou a klávesnicou. Dokovacia stanica má pripojenie na port HDMI, niekoľko USB portov a Ethernet. Keď Helix používate v teréne ako tablet, príde vhod aj magneticky pripájateľný obal, ktorý má aj možnosť pripojenia kresliaceho pera. It also puts it into a what I would call a stand, right? And then the last thing it also does. Všimnite si aj špeciálnu funkciu na fotografovanie zadnou kamerou tabletu po jeho pripojení do tohto obalu. Novinkou je aj super odolné púzdro pre Helix, ktoré stále umožňuje jeho pripojenie na dokovaciu stanicu.